Pokusím se ve slovenštině a kdybyste náhodou skolabovala, tak nebojte se. Umím všecko. Umím masáž i dýchání z úst do úst. Takže začneme. Děkuji. Strašně sa mi dievča páčiš. Vášeň v svojich očiach zračíš. Srdca mi búcha ako telo, tak veľmi sa mi ľúbi tvoje telo. Co sa mi môže stať, keď poviem, mám ťa rád? Abych si mohol tvojej priazne užívať, ja produkty od LRK budem požívať. Beauty Elixír mi spraví hebku a mladistvú pleť. O 20 ročkov do mladosti ma 100% vráti späť. Po kolostre moje svaly môžu až tak nabehnúť. Áno, správne, že aj dlhý maratón ja budem kvôli tebe schopný zabehnúť. Milostné veršiky ja tebe budem písať denne, tak krásne urobené mladej žene. Omegy od LRK totiž zbystrí mozog môj a pak už naozaj ja budem iba tvoj. A mají nás